Windbreaker, alebo český preklad Vietrný prúlomník. Nepýtajte sa ma prečo, dať Windbreaker, preklad Vietrný prúlomník je celkom halus, ale nemôžeme sa na nich hnevať, lebo ma to pobavilo jak blázen, hneď som sa rozpískal. Takže aspoň to slúžilo na pobavenie. A v novej 4. epizóde to opravili na Vietrný obránce. Sakura Haruko bol v minulosti šikanovaný a nikto ho nikdy za nič nepochválil. Akože počúvaj, nechápem prečo si z neho robili srandu, keď kukni sa jak vyzerá. Každý by chcel tak vyzerať. Tej cool jak blázen. Teda aspoň ja, hej. Do tohto anime som šiel s veľkým očakávaním, pretože predsa len mi to pripomínalo Tokyo Revengers, čo je moje tretie najobľúbenejšie anime, štvrté, tretie, neviem. Chalani sú proste na strednej škole, ktorá ochraňuje ľudí z mesta proti takým dospelým gangom. Akože neviem jak vy, ale ja som mal v, dajme tomu 70 kg aj stopánkami, takže neviem, či by som vedel veľmi ochrániť mesto, ale tak chalani sú očividne brutálne skúsení MMA fighteri a vedia rozdrbať každého. Ale tak to sa mi na tomto anime páči. Zase nekúkal by som to, keby tam bola nuda jak blázen, že by typek nevedel zabiť ani muchu. Chápeš? A baví ma to. Štúdio. Počkaj, aké štúdio? Toto anime vydalo štúdio Cloverworks. Soráč za retardovanú výslednosť, ale som proste dement. Čo vydalo brutálne anime ako My Dress Up Darling alebo Spy X Family. Plánujem si to kúknuť, ale zatiaľ ma to dáko neoslovilo a isto to kúknem. Ďalej štúdio vydalo Darling in the Franxx, čo bolo fakt dobré anime. Horimiya. Je u nich známe, že oni majú extrémne prepracovanú dobrú animáciu. Nie takú dobrú ako má Demon Slayer, lebo to je akože S-tier, S plus tier, God tier oproti ostatným anime. No a aby som sa vrátil k tomu, akú to má podobnosť s Tokyo Revengers. Iba tu, že sú to študenti a proste sa bijú. To je reálne jediná podobnosť. A ešte, že je tam gang. Prvá epizóda hneď začala tým, že chalan proste došiel ráno o 10:00, no ráno o 10:00, možno tak u mňa. No proste chalan došiel ráno o 10:00, zložil tam hneď 5 ľudí, čo išli na týpku a vyhovoril sa tak, že jeho moto je, že nemá rád slabých a ide za silnými. Je pravidlo, že keď máš aspoň polku hlavy bielej, tak budeš extrémne populárny charakter. No to pravidlo som si práve vymyslel, ale tak čo už. Ale mám tu také dôkazy, že to není úplná píčovina, čo som povedal. Keď som kúkal na opening, tak je zatiaľ mid, ale s postupom príbehu si myslím, že by ma mohol namotať jak zmešal opening. To bola halus. Ja som nemal rád ten opening, lebo furt na reelskách sračky všade vyskakovali. Nechápal som to vôbec, potom som kúkol, že masle a ty počúvaj. Ten opening si idem normálne, keď bombím cecky alebo čosi, tak hneď si ho zapnem a idem si ho aj blázen. Takže openingu dávam zatiaľ taký mid. B, neviem, možno tesne pod A týrom. Akože páči sa mi, ale neviem. Nedal by som ho zatiaľ do SK, ani do A týru ešte. Uvidím s postupom príbehu. Ďalej, čo som si všimol, že má typek skúsenosti so ženami, asi jak ja. Dosť ma tam chytil ten humor. Hneď som sa rozpískal jak blázen. A nie len pri prvej epizóde, ale aj hneď pri ďalších troch. Namotalo ma tam. Fighty sú brutálne, animácia je brutálna. Pískam pri každej epizóde a sú tam dobre rozvinuté charaktery. Takže čo viac chceš? Zatiaľ všetko, čo som povedal, bolo pozitívne. Dúfam, že sa tu nájdu aj také negatíva, lebo fakt nechcem vyprávať iba pozitívne, jak taký 13-ročný fanúšik, čo si prvýkrát kúkol anime. Dobre, teraz sa mi to o dosť viacej podobá Tokyo Revengers, keďže jeden týpek rozjebal 20 týpkov, čo mali oceľové palice, 20 na ňo nabiehli a on ich proste všetkých dokopal. A jediné, čo sa mu z toho stalo, je, že mu týpek zapichol nožík do nohy. Celkom akože výkon za mňa. Ja si myslím, že jeden týpek by stačil, aby ma rozbil. Ďalej tu mám ďalšiu kapitolu tohto anime. Tu na ma hneď pri prvej epizóde zamrazilo. Úplne som zostal strnulý, úplne som kúkal s otvorenou hubou na to, že to čo je? Čo sa tam deje? Takže tak by som popísal si moje emócie z tohto anime, hej. Nebudem vraveť, že koj si to kúknuť hneď, je to najlepšie anime na svete. V živote som nevidel lepšie, lebo to má iba 4 epizódy vonka. Ale je dosť možné, to budem vraviť, keď to bude mať 13 epizód von. Neviem prečo 13 epizód. Keď sú také anime, tak sa dávajú väčšinou 12 epizódové. To neznášam. Prečo nemôžu vydať sériu, ktorá má aspoň 25 dielov, aby mi to anime vydržalo aspoň týždeň? Ako kúkam, tak trochu fake Budgie sa tam objavil. Je to jeho o dosť agresívnejšia verzia a o dosť ukecanejšia verzia. To bol vtipek, lebo typek nepovedal reálne ani jediné slovo za celý čas, čo tam bol v tých 3 epizódach. Dobre, štvrté, čo si povedal. Veľmi sa teším, ako budú prebiehať nové diely.
Teraz to zhrniem. Je tam popiči animácia, strašne ma to baví pozerať, ako sa to pekne hýbe, je to plynulé. A druhý bod, skvelé charaktery postav, že nepôsobí to na mňa dáko umelo, ako napríklad, neviem, charaktery, proste NPCčka z iných anime. Neviem teraz rýchlo príklad. Ďalej, príbeh. No, zatiaľ to nemá taký dobrý príbeh, lebo je tam veľa nejasností. Napríklad, prečo sa nazývajú, že je to škola, keď nemajú žiadnych učiteľov, nemá ich tam kto učiť? To je prvý problém. Druhý problém je, a to je vlastne jediný problém, čo ma teraz tak napadá. Možno ma ešte čo si napadne, potom doplním. Nenapadlo ma nič. Štvrtý point. Bojové scény sú tam extrémne dobre zanimované, ale tak to som už 500 krát som to už povedal, že tam je popiči animácia, že ma to baví pozerať. Ale tak môže to byť môj názor. Vám sa to môže zdať, napríklad, že to je úplne na koko to vyzerá, že vôbec to nevyzerá dobre. To je môj pohľad. Aby som sa vrátil k tomu príbehu. Ten príbeh nevyzerá, že je zlý, ale vyzerá taký zatiaľ, že nebude taký deep, že bude proste iba mid príbeh. Týpek, ktorý bol šikanovaný, sa schopil, zbil všetkých, čo ho šikanovali a došiel na školu, aby bol prvý v gangu a tá škola ho prekvapila tým, že typci vlastne nerežú nožíkmi, nebodajú sa a tak, ale typci sú mierumilovní ľudia, čo pomáhajú ľuďom v meste a týpek sa podľa mňa pretransformuje na toho týpka, čo bude ochraňovať všetkých tých ľudí a ešte k tomu svoj gang. A proste toto je môj predikt. Možno sa dostaje na vrchol, ale neviem, no. Toto je môj predikt na to, čo sa stane v tomto anime. Ak to tak bude o 3 roky, čo vyjde druhá séria, tak to bude halus. To som si vymyslel, hej. Neviem reálne, kedy vyjde druhá séria. Ale dúfam, že čo skoro, lebo ma to baví. Fakt ma to baví. Môže to mať mid príbeh, aký chce. Fakt to je jedno z mála anime, čo ma takto chytilo za vajca po prvých 4 epizódach. Isto som čo si zabudol, isto som taký 5. bod zabudol. Napíš do komentu, čo som zabudol. To bude všetko pre toto videjko. Ďakujem, že ste pozerali až sem. Jak ste to dokúkali až sem, tak ste veľkí páni a lúčim sa s vami. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauvec!